V nedalekej Viedni som bol a spieval desiatky rokov. Je mi ľúto, že za ten čas som neobjavil Bratislavu. To boli slová, ktoré novinárom povedal pred bratislavským koncertom maestro tenor Placido Domingo. Exkluzívny vianočný koncert ponúkol tisíckam jeho obdivovateľov silu a krásu ľudského hlasu. Pre mnohých historický okamih byť pri tom, keď na javisku spieva maestro najlepšie operné árie. Placido Domingo si bratislavské publikum získal nielen stále skvelým hlasom, ale najmä tým, prečo ho milujú státisíce ľudí na celom svete. Obrovskou charizmou, skromnosťou a pokorou pred umením. Upútal ma jednak krásnym hlasom a vitalitou. V jeho veku a takto postaviť sa pre takéto publikum a zaspievať, to je podľa mňa úžasné. V sprievode štátnej filharmónie Košice svoje umenie po jeho boku predviedli sopranistka Virginia Tola, ale aj Placido Domingo junior. Virginia Tola je mladá argentínska sopránistka, ktorá vyhrala renomovanú spevácku súťaž Operalia. Som členom poroty a vždy sa snažíme objaviť a podporiť nové vychádzajúce operné hviezdy. Môj syn absolvoval prvé vystúpenie pred rokom. Bolo to v Mexiku pred 200 000 divákmi a odvtedy ma sprevádza. Operné árie i tradičné piesne v jeho podaní si získali obdiv aj uznanie. Publikum si však doslova podmanil asi najznámejšou vianočnou koledou Tichá noc, ktorú svetový tenorista zaspieval v slovenčine. Renata Drdulová, Teatry.